Je zaujímavé, že po tom, čo Frederik Andersen vychytal Fínov, dostal v ďalšom zápase príležitosť Galbraith a teraz inkasoval. Marcel Götz je v objatí svojich spoluhráčov, pravdepodobne on bol tým hráčom, ktorý pred bránkou tečoval nechytateľne puk. Damgaard po pol minúte opúšťa trestnú lavicu na radosť zaplnenej Lanxess arény. Nemci vyrovnávajú na 1:1. Bolo toto najjednoduchšie, čo sa môže v presilovej hre udiať. Hráč na modrej čiare potiahol na os klziska, nahodil puk ľahkou strelou na jediného hráča, ktorý pred bránou tečoval. Dáni nevenovali pozornosť jedinému cloniacemu útočníkovi a doplatili na to.